Ahojte, takže konečne Ladybox dorazila aj na Slovensku a poďme sa teda spolu pozrieť, čo tam tento mesiac nájdeme. Ladybox prišiel opäť v krásnom balení, tentokrát tam boli takéto čierne srandičky. Ja úplne chápem, prečo to bolo čierne, za chvíľku to vidíte aj vy. Tentokrát prišla škatulka takáto rúžová a vnútro je šedé. Tak ja som si pre porovnanie doniesla minulomesačný a ten bol žltý s takými krásne. Opäť na niečo využijem, teším sa. No, poďme hneď na to, čo tam nájdeme. Tentokrát tam boli dve plné balenia, dve cestovné balenia a dve vzorky. Ako prvé, keď otvoríte Ladybox, nájdete tam poukaz, optik.domu.cz. Dá sa to použiť teda iba na e-shope. Ako ďalšie tam bola takáto vizitka. Vizitka je to firma Rituals alebo Rituals.cz. No ale čo sa nachádza v našom balíčku? Tak poďme hneď na to. Ako prvé som tam objavila takéto telové mlieko Dermacol. Má 200 ml, je to hydratačné zlačnúce telové mlieko s pistáciovým olejom. Včera som to už testovala. Nie som zvyknutá na takéto pistáciové vône, ale pekne sa nanáša, hneď sa to vstrebe a naozaj to krásne vonia, len asi to otestujem cez víkend, či to nebude až veľmi silno aromatizované a nebudem voniať, či naozaj ako nejaká pistácia. Je to hĺbkovo vyživujúci, regenerujúci, ochraňujúci voči pokožku pred voľnými radikálmi. Super, teším sa, vyskúšam. Telové mlieka naozaj veľmi rada skúšam. Ako hovorím, to pistáciu som ešte nemala. Väčšinou volím také neutrálnejšie vône. Teším sa. Určite o ňom napíšem, či je dobrý alebo nie. Ďalej som v balíčku našla takéto cestovné balenie. Áno, je to cestovné balenie, de facto 20 ml. Značka je to Lavera. Tento má pre zmenu opäť nejakú vôňu, tentokrát je to pomaranč. Krásne to vonia, naozaj krásne. Takisto pri krémoch na ruky väčšinou volím tie neutrálnejšie, takže som rada, že je tu niečo iné, čo som ešte neskúšala, čo som ešte nemala. No ale povedzme si niečo k tomu krému. Krém má ľahkú, ale predsa veľmi vyživujúcu konzistenciu. Takisto obsahuje oleje, regeneruje, revitalizuje pokožku. Super. Takže máme dva produkty. Jedno máme na telo, jedno máme teda na ruky, pistácie a pomaranč. Teším sa, vyskúšam. Potom by sme mohli prejsť k ďalšiemu cestovnému baleniu. Ja sa celkom teším tým cestovným baleniam, lebo ja celkom veľa cestujem a teda to určite využijem. Nemusím to prelievať do tých malých nádobiek. No, ako ďalšie, tam máme takúto penu. Je to gel. Je to napísané, že je to teda sprchový gel, ktorý pri kontakte s vodou sa mení na bohatú penu. Takže gel, pena v jednom. Nikdy to teraz skúšala, lebo som to skúšala včera, dosť to teda strieka. Takže môžem vám len povedať, že to naozaj krásne vonia a toto balenie má 50 ml. Má to krásny obal, takže sa z toho teším. A ešte si pozrieme, čo to obsahuje. Obsahuje to mandlový olej a indickú ružu, ktoré vyživujú pokožku celého tela. Vynikajúco. Super. Teším sa z neho takisto. No a teraz v tomto balíčku bola len jedna vec dekoratívnej kozmetiky. Je to takáto ceruska. Ja si oči veľmi nelíčim, používam teda len linky, ale píše sa tu, že je to očný tieň v ceruske. Ako by som vám opísala tú farbu? Je to také hnedo-rúžové. Ja vám to nafotím, lebo takto to určite nevidíte. Je to taká hnedá rúžová farba, alebo starorúžová, ako by som to povedala. Má dosť vysoký lesk, takže ja túto ceruzku určite nevyužijem, ale veľmi rada ju posuniem ďalej.
buď kamarátke, alebo máme, uvidíme, komu to dám. No a čo si povieme k tej ceruske? Ako som už povedala, čiže očný tieň v ceruske, ktorá má ružiary pohľad, veľmi ľahko sa nanáša. To je pravda, naozaj sa veľmi ľahko nanáša. A je tu aj napísané ako typ, že sa dá použiť buď ako očný tieň, alebo ako podklad pre ďalšie líčenie očí. Vynikajúco. A ešte značka je Samita Beauty. Super. Čiže je to plné balenie. No. A teraz už môžeme prejsť k posledným dvom veciam. Sú to takéto vzorky. Ja som si všimla, že celý ten Ladybox je teraz zameraný skôr na to telo. Tak takisto aj tieto vzorky. Jedna vzorka je, dúfam, že to dobre vyslovím, Barefoot SOS Rescue Cream, má 5 ml a je určená, už to vlastne z toho názvu vyplýva, že to je určené na nejaké suché miesta. Nie je tam presne špecifikované na aké, ale pravdepodobne na všetky, ktoré máte. Vynikajúce, že vyskúšam. A posledné, čo som našla v balíčku, je to takéto vzorka, je to tu označené ako bonus. Je to značka Veleda a je to denný výživný krém. O tejto značke som nikdy nepočula, takže som rada, že som sa opäť našla niečo, čo môžem vyskúšať. A poďme si to zhrnúť. Takže v Ladyboxe nájdete dve plné balenia. Je to hydratačné telové mlieko a takáto ceruska, alebo teda očný tieň z ceruske. Ďalej tu nájdete dve cestovné balenia. Jedno je, ako som už hovorila, sprchový gel, ktorý po dotyku s vodou sa mení na penu. A je to krém na ruky s pomarančovou vôňou. Takže dve cestovné balenia. A potom tu nájdete dve vzorky. Jeden je na, táto Veleda je denný výživný krém. A tento je teda určený na suché miesta na pokožke tela. Vynikajúco. Teším sa, opäť sa teším, čo som našla v tomto balíčku. Určite všetko vyskúšam, teda až na tú cerusku, ale tak vyskúšať ju môžem. Aj keď ju nebudem často používať, tak vyskúšať môžem. Verím, že aj vás potešil Ladybox a objednáte si ho aj na budúce. Ja vám ďakujem, že ste si pozreli toto video.